Na zachytávanie mechanických nečistôt, nachádzajúcich sa vo vykurovacej alebo chladiacej vode, používame filtre. Sú to armatúry so zabudovaným nerezovým sitkom, na ktorom sa mechanické nečistoty zachytávajú, čím je zabránené ich prúdeniu v systéme. Umiestňujeme ich buď priamo pri zdrojoch, kde chránia výmenníky tepla alebo chladu, alebo ich inštalujeme v rozvodoch, kde chránia vybranú časť systému, napríklad výmenníky fan coil, alebo chránia priamo armatúru, napríklad regulátor tlakovej diferencie pred vnikom mechanických nečistôt do telesa ventilu. V nasledujúcich minútach si predstavíme filter s priamym sitkom. Teleso je vyhotovené z mosadze odolnej voči vyplavovaniu zinku. Má v sebe zabudované nerezové sitko, a guľový kohút s 3 bonusmi. Na telese filtra je šípka, ktorá určuje smer prúdenia vody cez filter a pri montáži je potrebné tento smer prúdenia dodržať. Filter má vonkajšie závity s plochým tesnením a na pripojenie na potrubie použijeme závitovú alebo lisovanú závitovú prípojku s prevlečnou maticou, čo je z montážneho hľadiska jednoduchý a časovo nenáročný spoj. Ak si vezmeme nám dobre známy filter so šikmo umiestneným sitkom, má vnútorné závity, ktoré aby tesnili, musíme na vonkajšie závity v suviek nakrútiť tesniacu niť alebo pásku. Optimálna montážna poloha tohto filtra je vodorovná a smer prúdenia vody cez filter je vyznačený šípkou na telese ventila. Voda prechádza filtrom, v sitku sa zachytávajú nečistoty a aj po odstavení obehového čerpadla v ňom ostávajú. Gravitácia ich ťahá smerom dole. Môžeme ho namontovať aj do zvislej polohy, avšak iba sitkom smerom dole, aby nám v ňom nečistoty ostali. Ak by sme ho umiestnili sitkom smerom hore, nečistoty v ňom zachytené by po odstavení obehového čerpadla vplyvom gravitácie spadli späť do systému. Naproti tomu filter s priamym sitkom môžeme v systéme umiestniť vo vodorovnej aj vo zvislej polohe. Konštrukcia priamého filtra umožňuje vo zvislej polohe, ako v smere prúdenia vody z dola nahor, tak v smere prúdenia vody z hora nadol, zachytávať mechanické nečistoty aj po odstavení obehového čerpadla. Filter, zanesený nečistotami, bráni vykurovacej alebo chladiacej vode prúdiť v systéme, čím sa systém stáva nefunkčný. Dôležité je preto minimálne raz ročne filter, čiže sitko, vyčistiť. Na čistenie filtra so šikmo umiestneným sitkom potrebujeme pred a za filter zaradiť guľové kohúty a vypnúť obehové čerpadlo. Guľové kohúty pred čistením filtra uzatvoríme, odskrutkujeme z filtra kryt, vypadnú mechanické nečistoty aj filter, ktorý pod tečúcou vodou prepláchneme. V prípade filtra s priamym sitkom postačí guľový kohút, ktorý je súčasťou filtra a čistenie robíme počas prevádzky systému, to znamená bez vypnutia obehového čerpadla. Odskrutkujeme krytku, guľový kohút na filtri, niekoľkokrát za sebou nakrátko úplne otvoríme a zatvoríme, čím tlakom a prúdom vykurovacej vody zbavíme sitka nečistôt a tie sa vyplavia zo systému do vopred pripravenej nádoby. A to je prvý bonus tohto filtra. Po namontovaní herc-hadicovej prípojky s objednávkovým číslom 1620602 na závit guľového kohúta, pripojením hadice
a otvorením guľového kohúta môžeme cez filter systém napustiť alebo v prípade potreby aj vypustiť. A to je druhý bonus tohto filtra. A bonus tretí, miesto na diagnostiku systému pomocou meracieho prístroja. Ak na závit guľového kohúta naskrutkujeme merací ventilček Hertz s objednávkovým číslom 102 8429, získame nový bod pre meranie tlakovej diferencie medzi filtrom a iným meracím ventilčekom v sústave, napríklad Stromaxom na vedľajšom potrubí. Máme 5 dobrých dôvodov, prečo uprednostniť pri výbere tento typ filtra. Po prvé sa jednoducho montuje. Po druhé, môžeme ho namontovať do vodorovnej, ale aj akejkoľvek zvislej polohe. Po tretie, filter čistíme počas prevádzky systému veľmi jednoducho a rýchlo. Po štvrté, môžeme cez filter systém napustiť aj vypustiť. A po piate, ak potrebujeme diagnostikovať sústavu, máme vo filtri jeden merací bod pre merací prístroj.